Pri príležitosti 40. výročia divadla Jána Palárika v Trnave slávna trnavská skupina opäť na scéne a opäť v Trnave. Že chcem padnúť, mám rád umenlivú a zdravú. Neverím tomu, že sa poézia nečíta. Viem, o čom hovorím, ja čítam poéziu každý deň. Čítam všetko možné. Čítam každý deň. A pomáham v záhradke. Áno, navarím. Zájdem nakúpiť, prebehnúť sa s obsom, chodievam do viníci, do lesov. Ja čítam poéziu. Ja čítam poéziu niekoľkokrát denne. Ja nečítam. Zápas o dobrú báseň nie je ľahký. Písanie je tvrdá práca. Nemám veľkú chuť znovu to všetko podstupovať. mal som len 9 rokov a prvýkrát som sa naozaj zaľúbil do jednej dievčinky, spolužiačky. Spolu sme chodili do jednej dvojtriedky. Pokúšal som sa jej priblížiť počas vyučovania a namočil som jej vlasy do kalamára, keď sedela v lavici predo mnou. Janovi Stachovi sa po celý život nepodarilo vytvoriť si stály vzťah s nejakou ženou. Aj keď sa o to viac raz pokúšal. A tak sa po autohavárii ukázalo, že jedinou stálicou, na ktorú sa môže spoľahnúť, je... Mama. Vtedy som sa hambil a driemy, už som nebýval vážny, plakala braňa sa bojí aj aniel strážny. Do atrametu som jej vlasy namočil, tak jej mysli ostanú, jak prečeti sme házali jej loptu o stenu. Objavili básnika. Správa ako hrom. Dobrého? Vraj. Ako? Kde? V klube pod stolom! Rozsiahla je jeho prekladateľská činnosť, pri ktorej spolupracuje s odborníkmi na preklady. Jeho prekladová tvorba siaha od prekladov moderných, amerických i európskych autorov cez ruskú klasiku, čínsku drámu až k poézii starých Aztekov a malajských Bandunov. Ako vlastne robíš tie preklady v nemčine? Selepčení preloží a ty len zrímuješ, však? Nie! Čestné pionierské! On len preloží! Ja zrímujem! Dámy a páni, pán Ľubomír Veldek!